Ale tento mi chýba, dostal. To som ja, tuto, pozrite, 23. Aha, vy ste ten dostal, aha. Ohromná. Jeden prasa väčšie ako druhé. Po čom sú tie bravce? Tie nie sú na predaj. Vážne nie? To by ste museli mať iné peniaze, lebo títo sú veľmi drahí. Áno. Robo, Jano, Vlado. Tí potrebujú miliardy, nie nejaké drobné šupky. To je pravda. Dám si do rámiku. Čo nám treba odškodniť? Hej, daj mi pusu. To je Robo. To je Robo tento? Roba No Neboskáva. čo? Pri svine, týchto neboliť. A tu je možná alternatíva, ktorú my odporúčame. To je Most Heat na ich kandidátke a krúžkovať tých, ktorí to sú členovia OKS. Áno? Naše tri svine nerobia nič, len Pán Bukár, lebo som bol raz s ním osobne a zistil som, že to je naozaj taký človek, že s ktorým to normálne proste ako, no, dobre, to je v pohode a tak som rozmýšľal, lebo predtým som furt len, že pán Fico, ale všetko bolo zle. Že zvýšenie toto, a všetko naopak. Tak si hovorím, a na čo to píšu? Blúdy píšu, tak vieme Dobre, ako na čo. Most Heat, Bugár, Hej, dobre. vynikajúce. Ďakujem. Aby nám to dopadlo dobre. Ďakujem, dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne, dovidenia. Majte sa. Majú podbrať. Majú, však sú dobre vyžraní. A najlepšie je to na druhej strane. No. Tak teraz nám už ostáva len posledný člen triády Robert Fico. A keďže ho sa nám nepodarilo zatiaľ zastihnúť, tak skúsime v podniku, ktorý je vlastnený skupinou JNT. A ešte Európska únia prispela, paráda. My sme si sa prišli prihlásiť na ten turnaj v tom pole, na štvrtkom lese. To mám na Pracaka, chcem sa tam prihlásiť. A neviem, či nejdeme už neskoro, lebo tam není žiadne mapa v tom lese, to je úplne pôda. Či buď ideme neskoro, alebo ak je to vodné polo, tak v tom prípade sa chceme prihlásiť a hneď aj odhlásiť, lebo nevedia, ako začať Pracaka plávať. Máme nás veľkú prosbu, lebo nevieme zastihnúť pána Fica, nevieme mu to doručiť, už pánovi Mečerovi, pánovi Slotovi sme to doručili a hovorí sa, že vaši majitelia majú dobré vzťahy s pánom Ficom, čiže by sme to mohli po nich poslať. Lebo boli sme s ním v Považskej Bystrici, ale nepodarilo sa nám dostať až do jeho blízkosti. A teda či už priamo, alebo ja neviem, ak tu budú jachtu mať niekedy na budúce na Štrbskom plese, tak pán Počiatek, ak príde, tak cez neho, že čo by to išlo. Pracovníci hotela sa k nám správali veľmi slušne, ale odmietli nám pomôcť v doručení tohto letáku cez ich majiteľov zo skupiny JNT až Robertovi Ficovi. Preto budeme musieť nájsť nejakú inú formu, ako leták doručiť Robertovi Ficovi. Robo! Robo! Jano! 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 Nie je príliš zábavný, ale je použitý. Vidíte tam, poďte sa pozrieť. Čo to bylo teraz? Keďže vyvedli si takú miernu tam, tak sme si povedali, že my si zoberieme podpis tvrdá. No čaute. Bijú sa oválov. Áno, to vidím. Dobre. No čaute. Robo je ten najväčší. Hej.
Obvykle sa Robo s Vladom naťahujú oválov. Jano práve sosá. A Jano skoro stále spí. Vážne? Vážne. Až máme starosť, či nie je chorý, ale tak... Akú máte trasu pred sebou? No my teraz ideme na východ, do Prešova. My ideme odtiaľ, hej, ale už našťastie pôjdete do lepšieho počasia, lebo to bolo úmyslné len dážď. Na ceste od Soboty. Hej? Ale tak to sú celkom spokojné, to sú cestovateľe, vážne. Keď sa vrátia do Chlieva, tak to budú najcestovateľne niečo procesa, ne? Dobre, Ondrej, držte sa. Papa. Papa. To sú také oranžové. Nedáme vám plachtu hore, aby bolo viac svetla? No to nebude asi nič. To je len taká lokálna vyrážka nejaká. A žerie? Hej. Žrať žerie v pohode. Okrem toho, že ho teda odháňajú trochu a žerie sa nám potom. Ale mohli by ste pozrieť ešte tomuto najväčšiu oči? Len tak pre istotu, lebo tomu. Nedaj veľký poprvý von, lebo spadneš na papulku. Ja si myslím, že to nič nie je. Keď už nie je Framikoin, to je antibiotikum, tak dávajte aspoň Oftalmoseptonex. Ten je bez predpisu. Masť. Taká zelená-biela. To je taká tá ľudská, nie? To je ľudská. No, tak neviem, Aj či ju aj práca je nemám len tu. človek, nie? Ďakujeme veľmi, veľmi pekne.